Rúpik. V malej krajine žil muž a žena, ktorí túžili po dieťati. Jedného dňa sa žena dozvedela, že čaká dieťa, ale začala veľmi túžiť po čerstvých rúpikoch, ktoré rastli v záhrade zlej čarodejnice. Muž, chcúci ženy potešiť, potajomky vošiel do záhrady a natrhal rúpiky. Zlá čarodejnica si všimla, že rúpiky zmizli a žiadala muža, aby jej dal dieťa, keď sa narodí za jeho život. V beznádeji sa pár dohodol. Narodila sa dievčina, ktorú čarodejnica nazvala Rúpik. Zlá čarodejnica si vzala dievčatko a vychovávala ho ako svoje, ale bála sa, že o ňu príde, preto ju zavrela do vysokej veže bez dverí a schodov. V veži bolo iba jedno okno. Rúpik rástla, jej dlhé zlaté vlasy rástli čoraz dlhšie a spievala úžasným hlasom. Aby sa dostala dovnútra, čarodejnica volala zo zdola veže. Rúpik, Rúpik, spusti svoje vlasy. Raz, keď okolo veže prechádzal princ, počul Rúpikovo spev. Bol očarený jej hlasom a chcel vedieť, kto žije vo veži. Sledoval ju z diaľky a videl, ako sa čarodejnica dostáva dovnútra po vlasoch dievčaťa. Princ počkal, kým čarodejnica odišla, pritiahol sa k veži a zopakoval slová čarodejnice. Rúpik spustila vlasy a princ sa vyšplhal k nej. Sprvu sa dievča bálo, ale princ bol milý a rýchlo sa spriatelili. Každý večer ju navštevoval, kým si to čarodejnica nevšimla. Zamilovali sa do seba a princ navrhol Rúpik, aby ušli. Súhlasila, ale na útek potrebovali rebrík, ktorý Rúpik začala tkať z hodvábnych stúch, ktoré jej priniesol princ. Jedného dňa Rúpik neúmyselne prezradila čarodejnici, že jej šaty sa stali tesné, narážka na tehotenstvo. Zlá čarodejnica sa pobúrila, keď pochopila, že princ navštevoval dievča. V hneve jej odrezala vlasy a vzala ju do púšte. Tam ju nechala samu. Keď princ prišiel k veži, čarodejnica na neho čakala s odrezanými vlasmi Rúpik. Vylezl, ale namiesto svojej milovanej uvidel čarodejnicu, ktorá ho hodila dolu. Princ spadol do trnia a oslepol od pichliačov, ktoré mu zranili oči. Dlho blúdil, až raz počul známe spevy. Bola to Rúpik, ktorá žila s ich deťmi dvojičkami. Poboskali sa a jej slzy radosti padli na jeho oči, uzdravili ich. Princ znova získal zrak a rodina sa vrátila do jeho kráľovstva, kde žili šťastne až do smrti.